Jo, čus u dnešného videa a ideme si urobiť koberce z Dumbum petard a nakoniec si dáme nejaké iné petardy. Takže pre dnešné video budete potrebovať Dumbum, nie mini, ale Dumbum 30 kusov new. Takže máme ich tu a cca budete potrebovať jeden balíček, mám tu ich 3, takže uvidíme ešte čo tam tým urobíme. Takže jeden balíček týchto dumbumiek, pak nejaký Killer Bulldog, si zoberieme 2 gramovú petardu a zoberieme si ešte Crazy Robot, tiež 2 gramovú petardu. Petardu, je to generátor zvuku v kategórii P1, to isté Killer Bulldog je v kategórii P1, to je generátor zvuku, čo na Slovensku sú povolené. Potom tieto na stránke mali, že sú v kategórii P1, takže generátor zvuku, ale keď prišli, tak to je F3, jaké nečakané. Aj to som si myslel. Takže to je záblesková petarda a to nie je na Slovensku povolená, ani petarda, ani nič podobné. Len generátory zvuku. Neviem, jak na to prišli, ale dobre. Tak, budeme ešte potrebovať kobercovku, ja používam na tieto, a zapalnicu. Nejakú kvalitnejšiu, nech to má, aby to vôbec chytilo. Tak, urobíme si takú typickú kobercovú bouchací koberec, čo robíme klasicky. Takže zoberieme si kus pásky. Koľko mi tak bude trebať? Tak, koľko mi tak bude treba na petardy? Jedna, dajme tomu, že to je tak, takto hĺbkovo, takže 1, 2, 3, 4, 5, takže ešte tu. Dobre, toto by mohlo aj stačiť. Ja si tu tak to schopne odtrhneme, aby sa to tak inde neprilepilo zas. Tak. Zoberieme zapalnicu, dáme ju nejak šikovne do stredu. Tak. Aby sa nám to nerolovalo, tak si tu dáme, prelepíme nejak takto. A práve to došlo. A ďalšiu asi nebudú mať. Takže to si prichytíme kus iným spôsobom. Dobre, to by mohlo stačiť. Tak. Teraz si rozbalíme tieto Dumbum petardy. A ideme to tak robiť, že jeden tento riadok, čo obsahuje asi 10 petard, 10, tak dáme na jednu stranu. Potom ďalší stĺpec na ďalšiu stranu a ten posledný stĺpec rozdelíme po 5 petardách. Takže môžeme sa na to vrhnúť a budeme to skladať klasickým spôsobom.
killer bulldogov. Dáme si také jednu petardu sem. Takú. Tak. Dobre. A nakoniec som chcel dať. Keď sa mi to teraz odlepí. Tak nakoniec som chcel dať killer bulldoga. Tak toto bude na začiatku. To úplne že nevadí. Aspoň tu bude nečakaná rána. Tak nejak takto si to urobím. Tak ste to nejak videli. Dáme takto. Dáme si tam ešte Crazy Robots. Tak úplne to nedáva zmysel, lebo 2 gramy sú 2 gramy. A tu sú tiež 2 gramy, ale možno, že inak búchajú. Aspoň dúfam, hej, 2 gramy. Jo, tu máme plastovú spávku. Dobre, ale ty viac má kvalitnejší bulldog jak tento. To ovšem nevadí. Prilepíme to aj tak to prilepíme. Tak. Dobrze. Tak, tento knop tak môžeme jedine, že odsvaknúť. Nechám tam kus viacej prepýta, keby táto zlyhala strana, tak to zapálime z druhej strany. Tak a teraz to nám zostáva už len nejak šikovne prilepiť k sebe, aby to fakt, že držalo. To jak to má. Z strany môžeme tiež pripojiť. Tak, dobre, a malo by to držať zo všetkých strán, tým pádom tu je zapálnica a toto ešte tu môžeme nejak tak pritlačiť až dolu. Aby fakt držala i tá zápalnica, čo tam je. Super. Dobre, tak a máme hotový koberec na Silvestra. Takže tohto videa to je úplne že všetko. A na budúce môžeme, ak by ste chceli, tak môžeme si urobiť napríklad, ani neviem, padajúci koberec. Tak. Ešte mám tu zumbumy, čo sú 2 gramy, takisto ako Crazy Robots. Takže hej, tu máte Crazy Robots a Bulldog má tiež 2 gramy. Ja, takže od najväčšieho po najmenší. A mám ešte tie dumbumky. Tak z tých ešte môžeme urobiť padajúci koberec na budúce. Alebo ešte uvidíme. A to je všetko z dnešného videa. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže čus.